Na slávnosť zjavenia Pána sa oznamuje deň Veľkej noci. Milí bratia a sestry, Pánova sláva sa nám zjavila a vždy sa bude zjavovať medzi nami, až kým On sám nepríde. V rytmoch a striedaní času si pripomíname a prežívame tajomstvá spásy. Centrom celého liturgického roka je posvetné trojdnie ukrižovaného, pochovaného a vzkrieseného Pána, ktoré vrcholí v nedeľu na Veľkú noc v tomto roku 4. apríla. V každú nedeľu, ktorá je Veľkou nocou týždňa, Svätá Cirkev sprítomňuje túto veľkú udalosť spásy, v ktorej Kristus premohol hriech a smrť. Z Veľkej noci pramenia všetky sväté dni. Začiatok pôstneho obdobia, Popolcová streda, 17. februára. Na nebo vstúpenie Pána, 13. mája. Zoslanie Ducha Svätého, 23. mája. Prvá adventná nedeľa, 28. novembra. Aj na sviatky Svätej Božej Matky, apoštolov a svätých i pri spomienke na všetkých verných zosnulých, cirkev putujúca na zemi ohlasuje Veľkú noc svojho Pána. Kristovi, ktorý bol, ktorý je a ktorý príde, Pánovi času a dejín, neprestajná chvála na veky vekov. Amen. Drahí bratia a sestry, slávnosť zjavenia Pána nám ponúka veľa podnetov na zamyslenie. Chcel by som sa ale upriamiť na troch kráľov, ktorí sú asi takými najvýraznejšími postavami dnešnej bohoslužby. V evanjeliu, ktoré sme pred chvíľou počuli, môžeme rozlíšiť také tri kroky, ktoré troch mudrcov alebo troch kráľov priviedli k Pánovi Ježišovi. Prvým krokom alebo prvou takou fázou bolo hľadanie pravdy, druhým krokom bola viera a tretím krokom bola poklona. Najskôr hľadanie pravdy. Traja králi boli východní mudrci. Grécky pojem mágoj môže mať široký význam. Traja králi mohli byť naozaj panovníkmi, traja králi mohli byť aj vedcami, napríklad astronómami alebo matematikmi. Traja králi ale mohli byť aj kňazmi niektorého z východných náboženstiev a traja králi napokon mohli byť aj čarodejníkmi, čiže podvodníkmi a zvodcami. Títo traja králi nám ukazujú, že ľudia sa rôznym spôsobom snažia hľadať pravdu a rôznym spôsobom sa snažia nájsť zmysel svojho života. Niektorí sa pri takomto hľadaní spoliehajú len na vedecké poznatky, len na pravdu rozumu. Niektorí sa snažia hľadať zmysel svojho života v rôznych náboženstvách a nechýbajú ani takí, ktorí sa spoliehajú doslova na čarodejníkov, čiže na rôzne horoskopy, na vešcov a podobne. Každý človek hľadá pravdu o svojom živote, o zmysle svojho života a o svete ako takom. A traja králi vlastne zosobňujú také rôzne ľudské hľadania, to všetko, čo človek hľadá. Oni sa pomocou rozumu snažili nájsť vysvetlenie o svete, snažili sa nájsť pravdu. Aj my žijeme, bratia a sestry, vo svete, o ktorom sa hovorí, že je pluralitný. To znamená, že žijeme vo svete, kde sú rôzne náboženstva, rôzne názory. Ľudia si rôznym spôsobom vysvetľujú svoj vlastný život, aj vôbec zmysel života, zmysel sveta, v ktorom sa nachádzame. Mudrcov, ich hľadanie, ich poznávanie rozumom napokon priviedlo do Izraela, do Jeruzalema. A tu sa opýtali kráľa Herodesa, kde sa má narodiť židovský kráľ. A odpoveď našli napokon vo Svätom písme. Traja králi teda uznali, že aj ľudské hľadanie, ľudské poznanie, ľudský rozum má svoje hranice. Ich vlastné úsilie, ich vlastná snaha ich priviedla ďaleko, ale napokon museli siahnuť po Božom slove. A to je ten druhý krok, že mudrci uverili Božiemu slovu, stali sa veriacimi. Mudrci pokorne uznali, že iba ich vlastný rozum, iba ich vlastná snaha im nestačí. Uznali, že ľudské poznanie má svoje hranice a že do vytúženého cieľa ich nemôže priviesť len vlastné poznanie,
ale do cieľa, po ktorom túžia, do ktorého kráčajú, ich napokon privedie viera. Každý z nás, bratia a sestry, má rozum, ktorý sme povinní používať, každý z nás je povinný hľadať pravdu, ale zároveň by sme mali pamätať na to, že k tomu cieľu nestačí kráčať len svetlom rozumu, alebo nestačí používať len svetlo rozumu, ale je potrebná aj viera. Svätý Ján Pavol II. V jednej zo svojich encyklík používa taký pekný obraz, že rozum a viera sú akoby dve krídla, ktoré človeka privádzajú k Bohu. Čiže nestačí hľadať pravdu len rozumom, len takým vedeckým poznávaním, ale každý z nás by mal veriť v to, že Boh sa nám zjavuje. A to je vlastne podstata dnešného sviatku. Veríme, že Boh sa nám zjavuje, čiže Boh sa nám prihovára. Pán Boh nečaká, kým ho my sami nájdeme, nečaká, kým my sami dospejeme k tomu, že on naozaj existuje, ale on prvý sa zjavuje nám, čiže sa nám prihovára, dáva sa nám. V liste Hebrejom čítame, že mnohokrát a rozličným spôsobom hovoril Boh otcom skrze prorokov, ale v týchto posledných dňoch prehovoril k nám v synovi. Čiže tým Božím zjavením nie sú len nejaké informácie, ktoré nám Pán Boh dáva, nie sú to len nejaké poznatky, s ktorými sa Pán Boh chce s nami podeliť, ale tým vrcholom Božieho zjavenia je osoba, Ježiš Kristus. Jeho slova, jeho skutky, jeho gestá, jeho znamenia, zázraky, to všetko, čo Pán Ježiš robil, je najkrajším a najdokonalejším zjavením Božej lásky. Ježiš nám zjavuje Boha ako nášho milujúceho Otca, ako Otca, ktorý hľadá svoje deti, alebo aj ako pastiera, ktorý hľadá svoje stratené ovečky. Ježiš nám zjavuje Otca ako milosrdného, ako láskavého, ako dobrého, ako toho, ktorému záleží na svojich deťoch. A zároveň nám ukazuje a zjavuje aj pravdu o nás ľuďoch. Ukazuje nám, že každý človek je Božím dieťaťom. Každý človek je Pánom Bohom chcený. Toto je Božie zjavenie. Takéto zjavenie, takéto pravdy nemôžeme nájsť len svetlom rozumu. Tieto pravdy sú nám dané a Pán Boh nás pozýva k tomu, aby sme im uverili. Traja mudrci boli natoľko pokorní, že dokázali prijať tieto veci. Dokázali prijať to, že nestačí len rozum, ale je potrebné to, čo nám Pán Boh zjavuje, to, čo nám Pán Boh dáva. Troch mudrcov napokon ich hľadanie priviedlo do Betlehema a tu urobili tretí krok. Poklonili sa Pánovi Ježišovi. Mudrci mu tiež odovzdali svoje bohatstvo, zlato, kadidlo a mirhu. Toto gesto nám ukazuje, že naozaj veľký je ten, kto sa dokáže pokloniť pred Bohom. Naozaj múdry je ten, kto uznáva, že Boh je múdrejší ako ja. Naozaj veľký je ten, kto dokáže mať v sebe bázeň pred Bohom. Mudrci usilovne hľadali pravdu, najskôr len rozumom, potom aj vierou, a napokon ich hľadanie priviedlo do Betlehema, kde sa poklonili pred chudobným dieťatkom uloženým v jasličkách. Verím, že aj nás, bratia a sestry, Pán Boh pozýva na takúto cestu, aj nás pozýva k tomu, aby sme usilovne hľadali pravdu, pozýva nás zároveň k tomu, aby sme s vierou prijímali Božie zjavenie, ale zároveň nás pozýva k tomu, aby sme sa mu poklonili. Pán Boh žiada od nás poklonu nie preto, že by to bolo potrebné jemu, veď veríme, že Bohu sa kláňajú nespočetné zástupy anielov, ale tá poklona je potrebná nám, pretože len vtedy, keď uznávame, že Boh je naozaj všemohúci, len vtedy, keď uznávame, že Boh je naozaj nad nami, a ak naozaj vzdávame Pánu Bohu všetku našu poklonu a úctu, tak Pánu Bohu predkladáme nás samých a naše životy, tak vtedy skutočne nachádzame šťastie, cieľ nášho života. Mudrci sa teda poklonili Pánovi Ježišovi a následne sa inou cestou vrátili do svojej krajiny. Vidíme teda, že to stretnutie s Ježišom, s malým, pokorným, chudobným dieťatkom, ich muselo zmeniť. Mudrci sa síce vrátili do tej istej krajiny, z ktorej prišli, ale neboli to už tí istí ľudia. Stretnutie s Ježišom zmenilo ich životy.
Nech sú teda, bratia a sestry, títo traja mudrci povzbudením aj pre nás, aby sme s vierou a s láskou prijímali Boha, ktorý sa nám zjavuje, a podobne ako oni, aj my mu vzdávajme našu úctu a poklonu a prosme ho o to, aby z nás podľa príkladu týchto troch mudrcov urobil nových ľudí. Amen.